Ideme si to na to, jasné. No tak, nevyhráme ty koko, tak to odinštalujem v tejto chvíli. Idem kakať, za chvíľu som v toľkej kakať, Alex, skôr sa vysrať. Vole. Naozaj. Nemusíte mi písať, že idete srať. Máme 30 kariet, tajomných. Čau, ja som Fallen, vítam ťa pri ďalšom videu z hry Clash Royale. A dnes si dáme spolu 2v2 Draft Challenge, Double Elixir Challenge, Double Clash Royale, áno! A ideme tento trollský challenge. Budem sa snažiť ho vyhrať, pretože kúkaj sa, čo je prvá cena. Legendary Česká. Takže ideme, toto je 2v2 o legendárku. Je to síce retardovaný draft challenge, ale je to aspoň double elixir. Čo by som mohol vyhrať, ak nedostanem trollov retardovaných, že? Poďme, ideme na to. Tu. Poďme, ideme. Ideme na to. Ideme. Takto. Tohto chceme. Aj. Teraz čo chcem? Freeze alebo hento? Zoberiem si Double Barbarian. Double Elitáci. No, toto si radšej zoberiem. Možno mám dál nejaký log alebo zep. Okej. Takto. Nie, to čo je? Okej, nice. Celkom dobrý pušík, celkom dobrý puš. Ježiš, toto bol jaký krásny puš. Toto bol krása. Krásny puš, dobre. Už si tam hodil tých oných, ale to nechápem, na čo spravil. Dobre. Nice, pekne kamoš. Pekná robota. Tak. Som rád, že máme the log. Tak, teraz on tam hodí raketu. Dobre. Okej, to nič není ešte. Okej, dobre. Ale idori ti. Dobre, nice, zatiaľ to celko dobre vypadá. Daj nejaké, abeceda dám pesničky, keď dokončím tento challenge. Dokončíme toto, čo sme začali. Tak. A poďme. Tak, dobre. Okej. Dobre. To už je na jeden lok, to sa mi ľúbi. Tak, dobre, nice. Dáme sem. Tak, pekne. Okej. A teraz na druhú stranu by sme mohli dať, no. To dá, okej. S tebou narobíme. Tak dáme sa golema. Okej. Takto. Bam. Dobre, toto je GG. Toto ak nevyhráme tý koko, tak to odinštalujem v tejto chvíli. Toto si odinštalujem, ty vole. Toto keď nevyhráme. Ize. Pôjdem aj Brawl Stars. Ize, poďme, ideme na to. Toto cítim, že to bude tá hra. Ten 2v2 pokus. Inferno chceme na tanky. Toto chcem. Teraz chcem... Splash alebo Slowing. Bude si... Splashovacieho. Trollka. Serus, čau vaporček. Dám ti hint obrazovka, konečne som ťa stihol. Neviem čo obrazovka. Či oni, Matúš? Vaporček, Matúš, že by... Matúš! Okej, poďme.
Pome. Tak to. Idem kakať, za chvíľu som toľkej kakať, ale skôr sa vysrať. Vole. Naozaj. Nemusíte mi písať, že idete srať. Dobre, nice. OK. Tak, a pove. It's. Pozeraj sa, dva balóny. Aspoň jeden sa tam dostaň. Ne, to si robíš cecky, že si ani jeden nedostal. Ježiši Kriste. OK. Toto je zase trotl game, ty kokso. Ach, bože môj. No idz, daj tam toho veľkého retarda. Ty si trotel, sprostý jeden. Ty sprostený. Tak tam daj toho trotla. Tak. Zemri. Poď. Prečo ide potom? Nechoď potom. Ty vole. Dobre, to bola čo? Dobre. OK, ešte stále nádej žije. Stále nádej žije. Chápeš, dali sme tam dvoch oných. Trotlo na nás. Ach. Rýchlo. Parada. OK. To nebude až také easy, ako som si myslel. Tak. A poď. Daj tam rýchlo. Tak. A ja tam dám. A poď. Ježi. Krása. Ešte jeden hit si daj. Tak, nice. Dobre. OK, toto by mohlo byť. To by mohlo vyjsť, čo vy na to? Tak. A poď. Nice. Hitni si. Ešte jedno si hitni. Tak, dobre. OK. To musí vyjsť, ty kokos. To musí vyjsť. Vole. Daj tam oného. Daj tam lightning, ty trotel. Nice! Ideme na to. Veríš ľuďom, čo neveria tebe? Neverím. Poďme na to, ideme. Dva. Máme viac ako predtým, ty koko. Už to je na dobrej ceste. Díky Vaporček, díky, vítaj Fallen Army, díky, už si smajlika, máš nového smajlika ináč. Však to som sám vybral. Ja ani neviem, čo som si vybral, ty kokos, lebo som sa nesústredil, lebo som sa nahypoval na onýho. No počkaj, po tejto ešte čaká, nechoď nikam, ešte vám dám pozri, počkaj. Ty vole. Ty krišník, falený, ed, plus, vývers. Tu máte 20 falenov za Vaporčeka, poďakujte mu. Vaporček hype. Tak, dobre. Tak. OK. Tak. Dobre. Nice, celkom dobre zatiaľ to vyzerá akože, ako to je ako. Farbou.
Farbou, farbou, farbou. A pome, pome, ideš, idz. Heal, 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 heal. Tak, pekne. A choď vežičke, choď vežičke, trotlu. Nice, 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 nice. Oh yeah. Chápeš toto, čo sú za pro playe, ty kokos. To. Okej, okay, okej. Okay. Toto musíme zazdať. To. OK, OK. To. Díky, díky, SpongeBob. Ty kamoš. Tak, tak. Ne, on tam má toho neho. Heal, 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 heal. Tak, dobré, heal. Co mohl healovat, ty kokos, jak pán. OK, pome, pome, pome. Tu. Ale no, jít do faka. Tak, dobře. Nice, to je easy, to je easy. Easy game, easy life. Tak. Toto je easy game, toto keď prehráme. Tak, už neviem. Toto nesmieme prehrať, aj keď neviem čo. Takto. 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 A ideš. Pome. Ďalší giant. Ďalší krtko. Pozeraj, tá pravá strana, jak sa tam poď, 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 poď. Tak, nice. Ešte si hitnú. OK. Ale pozeraj sa. To je easy. Pozeraj sa. Ježiš, on netrafil ten oný. Je trotlo. Takto. Krtek. Tak. Heal sa. Tak. Fireball. Tak a poď zabiť, zabiť to, zabiť to, zabiť to, zabiť to. No, nemáš nič tam. To. GG. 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 OK, pome. Ideme ďalej, ideme ďalej. Ideme ďalej, pome. Máme 30 kariet tajomných. 30 tajomných kariet. Serus Vlašák, Serus Vlašák, zdravím ťa, zdravím všetkých. OK, pome. Pome, pome, pome. OK, ja chcem toto. Ja chcem toto. Tohto chcem asi... Zep. Zep, zep. Tohto chcem asi... Keď ja neviem... Lávu. A zoberiem si lávu, ten balón hádam nejakou, ubraníme. Toto ubraníme! Kúkaj, double Ice Wizard. Double Executor. Čo si jak? Ideme na 9 Vlašák, ja dám 9 vínov, teraz čekuj to, čekuj to. Teraz idem na to. Som pripravený, odhodlaný dať 9 vínov teraz. Dobre, daj tam lávu, kamoško, super. A ja ti dám za ňu... Ja ti dám sem exekútora. To. Tak to dáme tohto trotla. Ne! Prečo im meč? Ježiši Kriste. Mohol mi to ten retard livnúť? Bože môj. Chápeš, on mi livol. Á, bože môj. On už je tu naspäť, dobre. Pokos. To lava, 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 lava. Lava, lava, lava. OK. Pome, pome, pome. Tak. Elektro. Nice. Ty vole, ale si sa one. Rozbehla ty balónček. Dobre, dobre, nice, nice, nice. Dobre, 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 pohodičke, pohodičke. Pohodičke. Môže byť, no. Takto, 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 takto. OK. Máš hlavu? Nemáš elektri... Daj tam aspoň hoga, daj tam hoga. Tak, pekne, pekne. Dobre, veža dole. Veža dole. A ja dám teraz vežu sem. Tak. Či vežu. Tak, tak. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Ale no, toto bude boleť, toto bude boleť. Toto boli. Ne, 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 ne.
bolelo. Ah. Díky, díky. Dobré, tak to. Tak to. Tak to. Dobré, dobré, nice, nice. Tak to. To přibrzdíme. To přibrzdíme, lebo aby se tam nerozběhali velmi. Co to se vlastně velmi rozběhat, aby se neubíte, co se velmi rozběhat, tak to. OK, tak to. OK, tak to. A pojďte, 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 pojďte. Ježíši Kriste. Dobrý, dobrý. Toto musí být naše, toto je naše. GG, easy. GG, GG. Pam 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 param pam param pam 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 param pam. Ta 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 ta. A pojďme ďalej. Kúkaj sa, 4-0. Ideme na 9. 9 wins. Legendary. Ideme na 9. Ideme na 9. Díky Marek, díky. Pojďme na to, pojďme na to. Toto chceme, toho trošku kantruje. Tohto s tím, čo? Asi fireball. Z tohto chcem... Lavu. A z tohto chcem... No nevím. To je asi jedno. Dáme si nadrist... Nadrist... Či? Dám to na tohto. Pome, ideme. Tu, toto je vyzerá dosť na hovno, lebo tam má Inferno draka, ale však čo už. Skáčem z hlavy do hlavy. OK, Lucy, OK, skáč. Je, a to je Trottel, on dal pred za neho tú hlavu. OK, mne to nevadí. Akože ja som spokojný s tým, že to spravil tak, ako to spravil. Tak toto spravíme. Ježiši. Okej. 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 Nice, nice, nice. Tak. A poď, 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 poď. Teraz to je naše, pozri, pozri. Pozri sa, aký damage, pozri sa. Tak. Tak. To si dáme fireball. Dori ti. Tak. Tak. Masa. Dobré, nice, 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 nice. Tak, tak to, tak to. Tak to. Oh. OK. OK, OK. Tak dáme barrel, keďže nemá ony. Nemá dovod. Ty vole, to čo ide? Taký push. Nemusel si dať. Nemusel si dať. To fireball, hitni to, dobrá, dobrá, dobře, dobře, to dáme sem, toto sem, toto sem, tak to, teraz toto sem, dobré, ten si nehytol, a toto by mohlo být vin, toto vidím na vin, toto vidím na vin, čup, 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 OK, fireball, takto, hitni, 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 dobrá, nice. Pozeraj sa, toto bude win. Toto musí byť win! Toto musí byť čistý win toto. A keď nebude čistý, tak špinavý. Dobre, nice. Lava, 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 lava. OK. Takto. Dobre, to tak toto, keď nebude win, tak už neviem, čo ti to bude. To už fakt neviem. Právě, keď to nebude vyní. Pojď. GG. GG. Chápeš. GG. Až máme poloplný pohárik. A s jedným sabom. Budeš hrať iba tu challenge. Nie, dáme si aj turnaj. 5. Máme teraz asi... kartičky ďalšie. Pome, pome.
Pome, pome, pome. Bomb Tower, nevadí. Ale jdeme ďalej. OK. Já nevím, co chcem z tohto. Vyber si něco, ty Benny. Dobré. Co vyberáš další? OK. OK. OK, takže můžeme vybrat toto. Můžeme vybrat toto. Můžeme vybrat toto. A toto. A čo, čo už. Pome, pome, pome. Tak, OK. Dáme takto. A takto. A takto. Pojď, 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 pojď. Ne, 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 ne. Zemri. Ježiši Kriste. Bože. Dobré. Dobré. Tak, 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 tak. Jej, danenk, jej, danenk. Tak toto nebude vin. Toto ti jen povedal, že teraz to nebude vin. Kriste, páne. Aspoň sa hitni. Co si robíš, cecky? Si robíš srandu, ty kokos. Ach, bože. Ach, ach. Oh yeah. Toto nebude asi veľmi vin. Dobře, no. Ukáž sa, čo tam všetko majú, ty kokos. Všetko tam majú, všetko, čo treba. Jesus Christ. A čo môžem robiť, Doriti, s týmto dekom? Ježišu Kriste. Či týmto čurinom. Ach, bože. Čurák jeden. Benny. 2002. Koľko máš? Ach, bože môj. Aspoň si otvorím kráčok. Ani tam není legenda. OK, tak ideme aspoň skúsiť ďalej. Poďme, poďme. To je nič, to je ešte len jedna prehra. Už som za polkou. Už som za polkou. A už som za polkou a ideme. To chcem toto. Toto. Ne. Toto. A dáme si toto. OK. Takže asi Xbox budem používať skôr na oné, na obranu. Proti RG a Giantovi. Takže uvidíme. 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 Už. OK. Čo máš, čo máš? Dobre, takže dáme si go. To. Díky, Lucy. Ježko vyhnáty. To. Ne, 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 ne. Koko, to si robíš srandu. Dobre, vybuchni. Ježiši Kriste, tak tripel. Ach bože, ešte freeze tam má, ty kokos. Plak jeden škardy. Dobre, kde je to slovinky. A toto, a poď. Dobre, tak, dobre. Dobre. Dobre, zabijte to, zabijte to, zabijte to. Dobre, toto vyzerá celkom dobre. Sem. Sem. Nee. Aj. To. Čo spravil, ty koko? Čo spravil? Takto. Takto.
Tak, dobré, ok. Dobré, no. Dobrá. Ach, bože. Dobré. Teraz tam budeme muset dát nového. Toto. A dáme si tam, dáme si. Tak. Ok. Fireball. Toto jsem to hitol, všetko jsem hitol. Co jsem chtěl, jsem hitol. Dáme sem. Dáme sem. Dobré, toto by mohlo být win, že ano, že to bude win. Tak povedz mi, že to bude win. Povedz mi, že to bude win. Tak. Pojď. Tak, to musí být win. Nice. GG. OK, poďme, ideme ďalej. Fú, 6. Už len 3. Elektrovizár, jasné. Elektrikár. Asi X-Bow. Z tohto chceme... Čo si zoberiem? Zoberiem si toto. Díky, SpongeBob. A Giant asi zoberieme. OK. Ale on má celkom dobrý deck tiež. Aspoň čo som videl. Ježiš, ja mám kolektor. To si robíš cecky 2v2 challenge, mám kolektor. Nad mi to je. Na čo mi to je? Vygolektorujem, keď nič iné. Tak. OK. Tak. A poď. Tak, dobré. A poďme na to. Poď, X-Bow, lokni sa na vežičku. Poď, X-Bow, ja ti verím. Lokni sa na vežičku sa lokni. Nie, ty trotel. A skoro sa lokol. Poďme. Jaj. Preži balón, ja ti verím. Nice. Ho-ho. Dali sme si hita. Dobre, tak ja idem pumpovať. No keď už tak nám chceš pumpovať. Keď si mi už dal tú pumpu. Čo by som sa nezapumpoval, keď už si mi už tak dal. Dobre, ja idem defenzívovať X-Bowom. Od teraz. Logni to, kamoš. Dobre, aj keď nebol treba. OK, tak dáme si toto. Takto. Tak, paráda. Nice. Takto. OK. Poďme. Poď, toto musí byť in. Nice. Toto zase, keď nevyhráme. Tak ja neviem. Neviem, fakt. Poď. Dobre. OK. Tak. Tu na druhú stranu. Nebol potreba asi veľmi, ale nevadí. Ježiš, to som jak dal toho. Tak. OK. Takto. Fireball. Nice. A poď. Hitni. 3 króny, toto musia byť 3 króny. Nice. A toto vybuchňa aj 3 króny. Pozeraj sa, vybuchni. Easy. Nice. Díky, SpongeBob. Ty vole, že by sme to dali, poďme, už len dva viny hype, už len dva viny hype, poďme, ideme, dva viny hype, asi počkaj, počkám, či si on vyberie, ne,
Pojďme, dva viny už len potřebujeme. OK, já si berem log. A berem si... asi tohto trotla. Elektrikára. No, toto. Toto jednoznačně. Klon je na prd. Tento challenge. OK. Dobre, máme lávu. To je než také zlé znamenie. Toto nechápem, prečo tam dal. To nechápem celkom, ale... ale OK. OK. Takto. Tak, dobre. No, neveľmi nepokopím. Tak. Tak, dobre. Musíme infernovať, lebo to nie je dobré. OK, dobré, ale teraz v podstate nemá... Ježiši Kriste, on tam má double golema. Tak, poďme, Lambert. Pod Lambert, Jack, ja ti verím. Ja ti verím, Lambert. Fog. Dobre, nice. Dobre. Tak. Dobre, to by bylo. Díky, Kemo, díky, donesl si jedného trotla. OK. Tak. Logaritmus. Log. Zbytočný log, ja som degeš. Tak to teraz dáme. Stále sem tuto. Polovinu. Dáme tohto. Dáme tohto. Tak. OK. Tak, dobre. A pome. Pome, ja ti verím. Dobre. Zatiaľ je to na dobrej ceste. Tak. Lob. Tak, nice. Tak. Sem. Toto sem. Tak. Dobre. Zatiaľ to pekne vyzerá. Takto. OK. Takto. No, toto by mohol byť win, toto musí byť win. Takto. Dobre, pekne, všetko som vylogoval, ja King of Pop. Ne. Ty vole. To musíme vyhrať. Ma neser, že to nevyhráme. Vylogujem mu to. Nice, je to tam, už len jeden win. Áno, už len jeden win. Pome. Hej, kapa. Je podľa teba lepšie knáť alebo mini peka? Podľa toho na čo. Už len jeden win. A môžem ešte raz prehrať. 9 win hype. Pome na to. Pome, čo chcem. Ukáž mi, čo mu dáš. No, asi chceme toho oného. Zober niečo. Keď ja neviem, či mám zobrať z karmu alebo oného. Zep. Tak zoberieme toto. OK, log. Na skarmu. Zoberieme peku, keby niečo tam mal veľké. Zoberieme si bam. A zoberiem banditku. Tak. Paráda. Pome. Toto musíme dať, ty kokos. Ma neserte, že to nedáme. OK. Tak to dozadu začneme týmto. Nie, sem to daj. Tak,
Já mu vždycky ukážem, takže to jde. To, tak to. Tak to. Aj, dobré. Log. Tak to. Tak. Nice, nice. Tak. Teraz si musíme dať rýchlo oného peku. Rýchlo, rýchlo. Au, stačí aj to. OK, dobre. Dobre, tak. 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 Ježiši Kriste, karma sprostá. Tak ja mu to vylogujem. Ne. Na trci to tam dal. Tak. Tak. Poď. Poď. OK, OK, toto nevyzerá zle, toto vôbec nevyzerá zle. Log, rýchlo. Log. Nice. OK, dobre. Nice, pekný fireball. Tak. Tak, teraz musíme zabiť tu, rýchlo zabiť princesku. OK. Tak. Nee. Dobrý. Tak, dobre. Takto. Dobrý. Izhead. Tak. Prečo mi to nejde? Dobre. Log. Rýchlo. Tak, nice. Toto bude tesná hra, Toto není dobrá, toto sa mi nelúbi zatiaľ to není bohvečo. Tak. Log. OK. A rýchlo. A ideš, poď. Poď, už nebyla, no. Oj, come on guys. Well played, bro. Je to tam, dali sme to, ideme, GG, ešte si ideme otvoriť Česku. GG, hej. Pam. Nice. A poďme, ideme. Tam. Screenshot. Sparkio, ak to je Sparkio, ideme na Sparkio. Moment. Čo to je? Bam, Elektrovizár, ja som retard. Izizár, OK. Not bad. Není to Sparky. Je to lepší, jak Sparky. Mám ho síce na 2 z 10. Ale, OK. Ideme ešte otvoriť tú čestku. Tam v tej čestke. Aj klan čestku. Kúka, ešte opening na záver, ty kokos, čo si jak. Opening na záver. Ideme. 1100 goldov, OK. Bomber, OK, full. Dobre, týchto nemám full. Spear Goblin, tým mám full, ale mám aspoň 200 goldov z nich. Bowler, OK. A ešte máme. O, free čestka, pozor, free čestka, tam bude legenda. Teraz ti hovorím. Že tam bude legenda. Teraz po tejto karte tam bude legenda. Možno. Nevadí, ešte pozri. Ideme klan Česka. Pozeraj sa, toto bude klan Česka. Tam bude čisto. Tam bude legenda. Dobre. OK. Tak full zase. OK, aj to mám full. OK, aj to mám full. Pozeraj sa, teraz tam bude legenda. Není tam, už to vyzeralo, že tam je. OK, nevadí.
Á, dobre, nevadí, fireball môže byť. Všetci trotli to pýtajú. OK, OK, takže čekuj to, čekuj to, čekuj to. Dúfam, že sa ti toto videjko páčilo. Ak hej, tak mi daj like. Nezabudni mi dať odber na YouTube. Daj mi aj follow na Twitchi, budem ti vďačný. A sleduj moje ďalšie videá. A vidíme sa pri tom ďalšom. Dovtej sa maj. Čau!